Našla som to na internete, ma to oslovilo, lebo boli strašne krásne košíky. A chytilo ma to tak, že už som pri nich aj ostala. No z uzavierok vlastne prakticky všetky. A najviac sa mi páči široký košikársky cop. Keby som mu mohla dávať, tak ho dávam všade. No, začínala som najskôr zadarmo, potom som hneď šupla do majstra uzavierok. Až potom som si kúpila pedigovú škôlku, na potom základnú školu, strednú školu, vysokú, Mikuláš, čo nám dáš, tak? Lásky plné srdiečko, potom presný vrchnák a kolus, zelený košik a ešte aj uzavierky, čiže dva. Úžasné. A jedna výhoda je v tom, že aj keď nemáš zrovna čas, keď beží online kurz, takže pokiaľ budeš mať internet, takže sa môžeš hocikedy aj o polnoci vrátiť k tomu kurzu, alebo nedorobíš košík a môžeš si ho dopriesť, kedy sa ty, či cez víkend, alebo cez voľný čas, takže máš k dispozícii 24 hodín denne ten kurz, keď si ho otvoríš a je to super. A môžeš obdarovať či k meninám, k narodeninám, aj na svadbu, lebo sú krásne, sady sa dajú spraviť do kuchyne všetkým ženám, ktoré si myslia, že sú málo vručné. Nech to skúsia a uvidia, že majú taký potenciál v rukách, no lebo ich to chytí za srdce a už ich to nepustí. Aj vďaka vlastne videoknihám a online kurzom, keď sa dávajú na Facebooku, nám to vysvetľuje presne tak, ako nám, vlastne ona nám vedie ruky. Takže, ako to spraví lektorka, tak my robíme to isté. Takže my sa to vlastne naučíme, aj akože to vidíme, aj nám hovorí, ale je radšej stokrát vidieť, ako raz počuť. Koncom septembra som išla do toho 5-dňového kurzu. V živote som nevedela ani, čo je to pedik. Vedela som, čo je ratan, že ratanové nábytky, ale akože a košiky z ratanu, ale pedik, že existuje niečo také a že sa také niečo krásneho dá z toho stvoriť. Ma netušila. Dopletenia, dievčence.